Jeden môj známy zásadne volil stranu, ktorú mu nadiktovala babka. Dostal za to potom od nej peniaze, ktoré minul na pivo. Je to pravdivá historka a aj celkom vtipná, no takto nejako môže vyzerať volebná korupcia alebo ovplyvňovanie volieb v našich mikrosvetoch. Problémy sa objavujú skoro v každých voľbách. Opití členovia komisie, porušenie moratória, korupcia. Možno si tiež pamätáte prípady, keď obyvateľom v chudobných osadách rozdávali za podporu konkrétnej strany či kandidáta domáce spotrebiče, nákupné poukážky, cigarety alebo rovno peniaze na ruku. Nestojí to žiadne milióny, ale aj niekoľko stoviek takto kúpených hlasov môže rozhodnúť výsledok. Sofistikovanejšie manipulácie sa dejú počas komunálnych volieb. Najčastejším spôsobom je účelové prihlasovanie trvalého pobytu v obci tesne pred hlasovaním. Bývate napríklad v Bratislave, no tesne pred komunálnymi voľbami zatúžite voliť starostu niekde pod Tatrami, lebo tam máte chalupu. Ak je vás takýchto rekreantov dosť, viete ovplyvniť fungovanie celej dediny, aj keď tam chodíte len cez prázdniny. Vo viacerých obciach boli takéto voľby vyhlásené za neplatné. Zatiaľ však Slovensko nemá jasné pravidlá, ktoré by účelové prihlasovanie voličov riešilo systematicky. Vláda a koaliční poslanci v posledných mesiacoch hovoria aj o manipuláciách, ktoré sa dejú pri hlasovaní poštou zo zahraničia. Vraj, ak sa človek o kandidátoch rozhoduje v súkromí, niekto z jeho okolia na ňo môže vyvíjať nátlak a preto takúto voľbu treba zrušiť. Žiaden konkrétny dôkaz alebo reálny príklad však k tomu nikdy neuviedli. Žiada sa mi preto pripomenúť známeho, ktorý za peniaze volil podľa babkinho želania, no priamo v hlasovacej miestnosti. Ono, ak by sme chceli ísť do úplných detailov, spochybniť môžeme rovno aj voľby do prenosnej urny. Akú máme záruku, že ošetrovatelia v domovoch seniorov nenútia starkých krúžkovať konkrétnych poslancov pod hrozbou, že im zakážu vychádzky a možno nejakým tlakom pri voľbách čelia aj väzni, od spolubývajúcich aj bacharov. Ale my tu nie sme na to, aby sme si vymýšľali scenáre pritiahnuté za vlasy. Výsledky volieb sa dajú ovplyvniť aj úplne zákonne. Napríklad tak, že vláda zmení volebné obvody spôsobom, ktorý pomáha konkrétnej strane. Tiež môže úplne legálne navýšiť finančnú kauciu, teda sumu, ktorú musia strany zložiť pred voľbami. Ďalšou z možností je úprava volebného kvóra, teda potrebného počtu hlasov, aby strana vôbec prešla do parlamentu. Karty pritom rozdávajú strany, ktoré sú pri moci a vedia sa takto zabetónovať na dlhé roky. Stačí sa pozrieť k Maďarom. A čo vy? Stretli ste sa už niekedy s volebnou korupciou alebo manipuláciou? Dajte nám odber a podielte sa o svoje skúsenosti. A hlavne myslite na to, kedykoľvek budete v ruke držať obálku, či už ju budete hádzať do volebnej urny, alebo v nej niekomu podáte všimné.